Na sklenenú platňu nanesieme rovnomerne primerané množstvo daktyloskopickej černe, ktoré pomocou daktyloskopického valčeka rovnomerne rozotrieme na sklenenú platňu. Správne množstvo černe je určené tým, že cez vrstvu černe vidíme stôl alebo obrus pod sklenenou tabuľou. Pred samotným odoberaním otlačkov rúk je potrebné, aby si proband ruky vydezinfikoval a utrel. Pomocou daktyloskopického valčeka nanesieme čerň na prsty a dlaň v smere od proximálnej ohybovej rihy dlane až po distálne články prstov. Čerň nanášame minimálnym počtom pohybov v rovnomernej vrstve. Dávame pozor, aby sme po povrchu ruky neprešli hranou valčeka, čím by mohli vzniknúť machule na odobranom otlačku. Položíme papier hornou hranou na tvrdený valec a umiestnime druhý, tretí a štvrtý prst probanda na hornú časť papiera. Proband musí mať celú hornú končatinu uvoľnenú. Odoberajúci položí svoju ruku na ruku probanda a valivým pohybom po tvrdenom valci v smere od distálnych článkov prstov až po proximálnu ohybovú rihu otlačí jeho prsty a dlaň na papier. Po odbere otlačku rozotrieme čerň na skle pomocou daktyloskopického valčeka opäť do rovnomernej vrstvy. Odoberajúci potom nanesie čerň na distálny článok prsta probanda valivým pohybom po skle od jednej nechtovej rihy po druhu. Následne prenesie otlačok prsta na papier tým istým pohybom, snažiac sa otlačiť celú jeho plochu. Tento postup zopakuje aj pre ostatné prsty. Otlačky prstov sa odoberajú v poradí, v akom sa vyskytujú na otlačkoch ruky. To znamená, pre ľavú ruku je to v smere od malíčka po palec a pre pravú ruku od palca k malíčku.